Paľo, Takže čaute, vítam vás u ďalšieho videa. Mám zo sebou aj nového hráča, čaute. čo som stretol. Takže toto už máme. Takže robíme si svoj vlastný dom, ktorý budeme kopírovať a budeme si robiť srandu z ľudí. No, žiadne tu nie sú. To nevadí. Takže pluginov tu mám veľa, neviem prečo. Neviem, dobre. Takže, čo robíme? Rob ten dom. Prepačte, že mi to tak laguje. Glass. Kde si? Dobre. Neviem, prečo mi to tak laguje. Takže. Dobre. Daj tam aj o poschodie vyššie sklo. Do riti. Dobre. Takže toto je moje, neviem koľké video. Neviem už veľa. Mám ešte jedno z tohoto serveru. IPčku vám dám do popisu. Jak viete dobre stávať, tak by sme vám dali zľavu na admina, alebo tak, čo by ste chceli. Dobre, takže 2 poschodia dáme? Čo? Dáme 2 poschodia? Hej, Nie. Počkaj, dverka. daj 4 poschodový. Počkajte. Dobre, takže dvere sme tu už dali. Takže teraz ideme robiť druhé poschodie, alebo strechu? Á, dajme strechu. Nie, druhý poschodie. Dobre, strechu. Takže, tak by to bolo. Dobre, dobre, čo tu máme? Druhé poschodie. Nie, strechu, dobre. Takže, schody. Na Maroš, tu som ti vyhodil po teba jedný schody. Hej. Dobre. Strechu by sme mali za chvíľku dokončenú. Takže ja to pustím, keď to budeme mať. Takže strechu sme už dokončili. Vidíte, jak pyramída sa tam podobá. Tam dobre. Takže mohli by sme ísť na vnútrajšie. Dobre, takže dáme si, čo dáme ako podlahu? Ja by som dal dosky. Ty by si na dosky dával. 5, 8, dobre, tak. Fajné? Hej. Dobre. Takže hore budeme mať podkrovie. Tam budeme spávať, pravdepodobne. Urobíme si takté... počkajte, také pekné si schody urobíme, lebo... Musíme mať vždy také pekné schody, lebo my sme takí dobrí. Dobre, takže sem budú začínať. A trochu mi to laguje, neviem prečo. Asi mi to laguje. Keď vidíte, sami. Maroš, nevieš prečo mi to laguje? Nie. Ja viem prečo. Dobre, takže... Toto robíme len také domy.
zo srandy. Tak, takže to budú naše schodíky pekné. Ešte jedno poschodie daj. On to z dola dáva. Kli je tu zdarma. A máte tu aj Warp Creative. Keď dáte Warp Creative, no tak máte Creative zdarma. Všetko možné. Čo by ste len chceli. Aj var. Dobre, takže tuto schodíky. Dobre, schody už máme. Schody by sme mali. Neviem prečo mi to laguje. Rob takúto striežku. Hoď mi to, Paľo. Počkajte chvíľočku. Takže máme, robíme si tie schody. Za chvíľu ich budeme mať hotové. 2 minútky, no 2 minútky, 10 sekúnd. No, takže to je asi. Ešte semka, no. Dobre. Si to stopo? Ticho. Furt mi to laguje ako si. Dobre, takže toto máme, osvetlíme, vymurujeme a máme. Dobre, takže tak. Ešte sem po bokoch si dáme svietka. Počkaj, ešte musím si to dať Wars. Wars 89. Dobre. Takže máme domček. Môžeme ho skopírovať. Poď Maroš. Počkaj, už tam rovno aj tie TNTčka vložíme. To sme nemali vraveť. Počkaj. Takže toto je náš domček. Pekný. My si dáme GM0, Game od 0. Počkaj, set home. A dáme si Game 0. Maroš, daj si Game 0. Dobre, ja som ti dal Game. Dobre, poďme. A ideme do našho domčeku. Upa. Takže toto je náš pekný domeček. Gorí ti? Zabilo nás. To je škoda. Sme neprežili náš domeček. Furt mi má Paľo na teba. Dobre, takže Daj mi GM-ko. Takže toto už bude koniec. No tak ja si... Takže čaute. Furt mi má na teba.